No startowane musi być strach od pola, bo bardzo płatne na zakładni, co widzę na wątki dobry. Tak by to mogło być. Ale 16.35 na prawo, takže Joško, chod tam tu Jarovík a Hurovík a porozprávajte. No startovanie môže byť strachu, vedali si môj pomôcť, vidia 14 príde, zapadná je dobrá. Toto už nebude dobre. Ja som sa pozeral na základňu a pozeral som, kedy dávajú chlapci vodu okolo 7,7, ale nepozeral som sa hore a tam, ako vidíte, je riadny guláš Kali Matias. Takže nie je to dobre pre kamosti, ktoré je to dá ten čas 16. 7,1.